takže môžeme pristúpiť k dekorovaniu prvých troch jednotlivých kategóriách. Ja sa trošku odstúpim, aby som tu nezavádzal. Takže začneme vyhlasovať kategóriu žien. Kategória žien do 39 rokov je prvá kategória, ktorú ideme oceniť. A začneme od tretieho miesta. Takže na treťom mieste v kategórii žien do 39 rokov sa umiestnila Renáta Balková. Rajšteterová. A výťazkou kategórie do 39 rokov medzi ženami sa stala Janka Martinská. Takže poprosím Moniky a Zuzku, aby vám dostali ceny. Ani si toho nerob. O, ne. Hej. To poznáš? Kde sú poháre? Perfektne. Takže ja to ešte raz opakujem. V kategórii žien do 39 rokov. Tretie miesto Renáta Balková, druhé miesto Karola Rajšteterová, prvé miesto Janka Martinská. Ivana Sklenková. Na druhom mieste skončila, na druhé miesto obsadila Zuzka Rabčanová. A víťazkou kategórie do 49 rokov, medzi ženami samozrejme, sa stala Danka Janečková. Super.
Takže ideme na kategóriu mužov do 39 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil František Belohorec. A na druhom mieste sa umiestnil Dominik Zaďko. A víťazom kategórie do 39 rokov aj absolútnym víťazom sa stal Jakub Mesároš. Takže rekapitulácia, muži do 39 rokov, tretie miesto František Belohorec, druhé miesto Dominik Zaďko, prvé miesto Jakub Mesároš. Len pre úplnosť, Jakubov čas 29 minút 27 sekúnd. Ďakujeme pekne. A ty chce vám zavádzať. Pokračujeme kategóriou mužov do 49 rokov. Na treťom mieste skončil, tretie miesto obsadil Štefan Gregor. Michal Králik. A víťazstvo v kategórii do 49 rokov s časom 30 minút 12 sekúnd si odnáša Marián Melichenčík. Takže ešte raz. Tretie miesto Štefan Gregor, druhé miesto Michal Králik, prvé miesto Marián Melichenčík. Melichenčík.